Ahojte, naspäť na mojom kanáli. Dneska budeme fotiť orientálnu princeznu. Ja mám prekrásny kostým, aký kostýmová vytvarkyňa pre mňa urobila. A ešte mám krásnu modelku Katerínu, aká tiež je vizažistka, takže ona mi ušetrí čas, keď sama seba môže namalovať. Poviem vám, že tieto špierky, ktoré vidíte, sú naozaj z ďalekej Indie. Objednala som ich, aby dostať fotografiám taký výjimočný a osobitný nádych. Predsa len každá z nás chce mať vo svojom živote kúsok exotiky. Nemyslíte? Katerína, dnes si v dvojroli. Ako sa cítiš ako vizažistka a potom aj ako modelka? Ahojte, milí dámy. Dnes je naozaj krásny день, а я sa veľmi teším, že mám možnosť byť súčasnou tohto fotenia. Viete, normálne som tá, ktorá stojí za štицами a ličidlами. Takže pre mňa trošku netradíčne byť dnes aj pred objektívом. Ďakujem, že mi dali šansu vyskúšať si aj роль моделки. Мейкап som si pripravila v takom dnevnom, elegantnom štýle, ktorý myslím, že sa hodí k celkovému konceptu. Dnes sa budem cítiť trošku ako princezna, pretože máme pripravený naozaj čarovný outfit. Mám skvelú náladu a dúfam, že sa nám podarí vytvoriť krásne fotky, ktoré vás inšpirujú a potešia. No, držte palce! Teraz pripravujem prostredie na fotenie a nastavujem osvetlenie. Možno ste to netušili, ale svetlo je pri fotení kľúčové. Je dôležité ho precízne nastaviť, aby som mohla zachytiť Katerínu ako nádhernú indickú princeznu a vytvoriť dokonalé portréty, ktoré oživia jej krásu. Fotíme portréty zblízka s rúžovým pierkom. Toto pierko sme ako rekvizitu zobrali asi náhodou, ale poslúžilo veľmi dobre. Čo myslíte vy? Napíšte v komentároch. Mám rada, keď fotenie nie je príliš vážne a necháme priestor spontánnosti. Toto pštrosie pierko je toto dokonalým príkladom. Pôvodne som ho chcela použiť na klobúk, ale ako vidíte, nakoniec sa stalo hviezdou fotenia samo o sebe. A čo je najlepšie? Aj ten klobúk potom nakoniec tiež uzriel svetlo sveta. Tento šperk na čele, nazývaný tika, v indickej kultúre symbolizuje spiritualitu, identitu a kultúrne dedičstvo a je spojený s aktiváciou čakry tretieho oka. Dáva nám pohľad do hĺbky a zároveň vytvára moderné portréty s nádychom mystiky. Teraz pridáme do portrétov jeden výnimočný detail – prstinky na nechti. Možno ich nevidíte často, ale majú svoje čaro a dokážu fotkám dodať ten správny šmrnc. Používajú sa najmä v tradičných kultúrach pri slávnostných udalostiach, ako sú svadby alebo festivaly, a zároveň sú symbolom elegancie a rafinovanosti. Tieto prstinky sa jednoducho nasadia na nechti a sú skvelým spôsobom, ako vyzdvihnúť krásu ženských rúk. Hoci sú drobné, dokážu na fotografiách zaujať a vytvoriť jedinečný efekt. A navyše s nimi sa asi nemusíte lakovať nechty. Teraz, keď už máme krásne prstenky na prstoch, poďme sa pozrieť na to, ako správne pozovať. Ak nemáte skúsenosti s pozovaním, žiadny strach, to je moja práca. Som tu, aby som vás viedla a ukázala, kam dať ruky, ako otočiť hlavu, ktorý postoj je pre vás najvhodnejší. Vidíte, ako teraz ukazujem Kateríne, ako môžeme kreatívne použiť ruky? Prstenky na nechtoch sú okamžite v centre pozornosti a dodávajú záberu špeciálnu atmosféru. Dôležité je, aby ste sa cítili sebaisto a uvoľnené. Verím, že mojimi rádami a vedením budete sa na fotografiách vyzerať skvele. Krása totiž nie je len o tom, ako vyzeráte, ale aj o tom, ako sa cítite. A to pre mňa je to najdôležitejšie. Počas fotenia vám ukazujem surové, neupravené zábery, aby ste videli, ako vás objektív zachytáva, bez filtrov a rietuše. A teraz, milé dámy, prichádza chvíľa, na ktorú som sa veľmi tešila. Rada by som vám predstavila Katerínu v celej jej kráse, oblečenú v tomto úžasnom indickom kostýme. Chcem zdôrazniť, že tento skvosť, rovnako ako veľa z tých najkrásnejších kostýmov, klobúkov a venčikov, ktoré ste u mňa videli, pochádzajú z dielne mojej talentovanej navrhárky Svetlany Kostiučenko. Jej zlaté ruky sú jednoducho zázračné. Tento transparentný vyšívaný materiál, ktorý vidíte na kostýme, má svoj príbeh.
dorazil až z Dubaja a ponúkla mi ho jedna z mojich klientok. Úprimne, bola to výzva pre Svitlanu, pretože látky bolo naozaj málo. Museli sme starostlivo vybrať farbu osnovy a nakoniec sme sa rozhodli pre túto krásnu rúžovú. Rúžová farba v indickej kultúre symbolizuje lásku, súcit a radosť. Myslím, že táto farba skutočne oživila celý kostým a dodala mu jedinečný šarm. A aby toho nebolo málo, k rúžovým šatám som pridala aj rúžovú spodničku, ktorá dodala kostýmu ešte väčšiu noblisu a majestátnosť. Každý detail od výberu farby až do posledných stiech je pre mňa nesmierne dôležitý. Mojím cieľom je, aby ste sa v našich kostýmoch cítili naozaj výnimočne a jedinečne. Ako môžete vidieť vo videu zo zákulisia, pustili sme do trošku tanečného šialenstva. Mojím cieľom je vytvoriť portréty, ktoré budú pôsobiť ako z pochybu tanca. A viete, čo je na tom najlepšie? Na to, aby ste dostali takýto výsledok, vôbec nemusíte vedieť tancovať. Ukážem vám, ako správne postaviť a v jednoduchých pózach sa budete pomalu chýbať a otačať, aby sme zachytili jemný pohyb. S pomocou mojich prémiových rýchlych bleskov dokážem zachytiť každý okamih ostro a bez rozmazania. Takže sa môžete úplne uvoľniť a užiť si celý proces fotenia. Katerína si fotenie očividne užíva každou bunkou. Pozrite, ako sa vžila do svojej úlohy zatancovania ako skutočná bollywoodská hviezda. A teraz vám odhalím tajný trik, ako sa na fotke predĺžiť nohy. Voila! Stačí sa postaviť na pevnú krabičku a hneď dosiahneme krásnu ilúziu dĺžky. Navyše, vďaka tomu môžeme naplno využiť nádhernú dĺžku šat. Pre ateliér vždy objednávam šaty s väčšou dĺžkou, aby sme mohli dosiahnuť tento efekt. Pre ďalšiu časť fotenia som mierne zmenila osvetlenie a pridám aj dymostroj. Možno na fotografiách nie je dym výrazne viditeľný, ale dokonale rozptýli svetlo blieskov a vytvorí efekt, ktorý pripomína maľovaný portrét. Milé dámy, videli ste, že pozovanie na fotenie môže byť skvelý tréning. Budete sa chýbať, naťahovať a otáčať vlastne ako na jemnej hodine jogy. A najlepšie na tom je, že výsledkom nebude len dobrý pocit, ale aj nádherné portréty. Takže ak máte výčitky, že ste dnes vynechali telocvik, fotenie to hravo napraví. A kto vie, možno objavíte nový obľúbený šport, pozovanie pred objektívom. Počas tohto fotenia sa nám podarilo vytvoriť množstvo dýchberujúcich záberov. Veríme, že niektorí z nich so súhlasom Kateríny by mohli zažáriť v časopisoch alebo na obálkach romantických kníh. Pripomínam, že Katerína je nielen talentovaná vizažistka, ale robí aj účesy. Špecializuje sa na účesy na svadby, plesy a fotografovanie. Ak túžite po profesionálnom make-upe a účese v Bratislave, určite si kontaktujte prostredníctvom jej Instagramu, je naozaj skvelá a jej služby vrelo odporúčam. A teraz vám ukážem záverečné zábery z fotenia, užite si ich. A už tu hlavný blesk vypovedal službu. Batéria sa vybila, tak som spravila pár záberov len s pomocným bleskom a viete čo, aj tie majú svoje čaro, čo poviete? Ďakujem, že pozerali moje video a prosím vás, prihláste sa na odber a dajte si like na toto video. A keď ste nepozerali ešte iných mojich
fotografovaní. Môžete pozrieť tu, alebo tu. Fotím aj vonku. Krásne vonkajšie fotenie sme robili v lete pred niekoľkými rokmi. Ďakujem pekne. Ahoj!